Hoci prázdniny už naplno odštartovali, my sa ešte predsa len vrátime do školy. A to konkrétne do základnej školy na ulici Priehradnej, kde sa štvrtáci rozlúčili s prvým stupňom. Od septembra zasadnú do školských lavíc a stanú sa z nich veľkí piataci a žiaci druhého stupňa. A toto je tiež významný krok v živote každého školáka. A v Priekopskej základnej škole mu naň zostanú naozaj krásne spomienky, pretože tú bránu do druhého stupňa žiaci prekročili naozaj veľkolepo. Kultúrny program sa niesol v duchu rozlúčky štvrtákov za sprievodu malých prváčikov. O to viac bol emotívny a mnohým rodičom sa počas podujatia v očiach leskli slzy. A zvlášť maminám, ktorými hratolesti vyjadrili vďaku a lásku, okrem odovzdania kvietku aj takto. Títo po prázdninách už veľkí piataci, alebo teda žiaci druhého stupňa, si ešte možno neuvedomujú, aké vzácne chvíle prežili v škole. Hlavne v tých začiatkoch, keď spoznávali svet a keď sa vďaka svojim prvým pani učiteľkám naučili to najpodstatnejšie, čítať, písať či počítať.